História z agrostodolov. Zetor 8011. Pochválte sa, kto ho má ešte doma. Traktor Zetor 8011 z dielne Zetor v Brne, ktorý sa začal vyrábať v roku 1968, nebol len obyčajným strojom. S výkonom 80 koní a robustným štvorvalcovým motorom predstavoval vo svojej dobe špičku poľnohospodárskej techniky. Jeho prevodovka ponúkala 8 rýchlostí vpred a 4 vzad. Kľúčovou inováciou bol násobič točivého momentu, ktorý počet prevodových stupňov zdvojnásobil. Táto funkcia zmenila radenie na oveľa jednoduchšiu a rýchlejšiu záležitosť. Zetor 8011 kládol dôraz aj na bezpečnosť a komfort. Bol vybavený hydraulicky ovládanými suchými brzdami a vodičovi ponúkal pohodlie v podobe pneumaticky odpruženého sedadla. Vyrábal sa s dvoma typmi predných masiek, so svetlami zapustenými v maske alebo so samostatnými svetlami na bokoch motora. S hmotnosťou 3700 kg bol tento traktor skutočným ťahúňom. Aj dnes je Zetor 8011 považovaný za jeden z kľúčových modelov, ktoré formovali históriu poľnohospodárskych strojov. Tieto legendy ešte dodnes usilovne pracujú a pomáhajú na našich poliach a my dúfame, že ich budeme naďalej stretávať. Ak máte túto legendu doma v stodole, kľudne sa s ňou pochváľte v komentároch.